Čarov. Ešte nedávno som bola v paneláku a teraz som tu. Dám ti všetko, aj to nebo, aj tie hviezdy, len buď mojou. Chceš sex? Áno. Tak poď. Však ja som tehotná. Čo chceš, aby to bolo? Vtip. Ale toto nie je vtip. Vieš čo? Oklamala si ma, ty svinia! Podviedla si ma! Ale nie! To nie je pravda! Keď som sa boskávala s iným mužom, ale nespala som s ním, to neznamená, že som ťa podviedla! Vstávaj! Neumieram! Ty si ma podviedla. Nie, tak... Prehrala som všetky tvoje peniaze, to je pravda, áno. Teraz ma naháňa mafia. Mafia? Katka, teraz zomieram ja prirodzenou smrťou. No konečne. V tomto dome začal náš spoločný život. Odtedy ťa milujem. A veď aj ja ťa milujem, miláčik. Ty si môj taký poklad. Už len kde ťa zakopiť. Prečo mi je tak zle? Otrávila som ťa. Karol, ty si to prežil? Ako je to možné? Áno, vedel som, čo chystáš. S tým preukrutným mafiánom. Čo? Áno. Dobre, ale už je to jedno. Musím ti povedať tú najťažšiu pravdu o mne. Áno? Ja nie som ja. Som niekto úplne iný. Ty nie si moja žena? Vlastne som s tebou ani nikdy nespala. Ani to dieťa, čo som porodila, vlastne nie je tvoje. Ja som vlastne úplne niekto iný. Áno? A kto? Som... dcéra tvojej matky! Preboha! Ale ja ti musím povedať krutú pravdu. Áno? To dieťa nie je tvoje. Čo? Nie. Ja som ju splodil s inou a tebe som ho len podstrčil. Ty špinavec!